to bolo odolné voči olejom, voči... To sú také penetráky, alebo čo to je vlastne? Čo to je také Áno. Penetrácie buď sa dá... penetrácia, hej? Zjednodušene povedané, áno. Zjednodušene to viem, robil som v stavebnej firme. Lebo hĺbková penetrácia, áno, tá ti zajde dovnútra a reaguje. Potom je nejaká povrchová úprava. To moc nedávam, lebo dobre, 1, 2, 3, 5 rokov to vyzerá dobre, začne sa to šúpať, škrabe sa to a tak ďalej, už to stráca ten svoj šmrnc, aj keď ten betón viem, že vydrží 50 rokov. Jasne. Ale už to nevyzerá dobre, lebo sú tam tie škrabance. Preto ja som začal používať, je to reaktívna penetrácia. Z Černobylu? Reaktívna kvôli tomu, že reaguje s pohyvom v tom cemente. Čiže na báze nejakých... To si môžete prečítať dole. Teraz som na báze nejakých atomových štruktúr. No ale v podstate, čo sa deje, že sa to naviaže na ten cement, vytvárajú sa tam kryštáliky, v podstate podobné ako sklo. Čiže sa uzavrie ten povrch, nedostane sa tam olej, voda. Ešte takto. Olej, voda a takto nedostane sa dovnútra.